Vieš čo, na niečo som zabudol. Hneď sa vrátim, dobre? Dobre. Fajn. Čo si myslíte? Čo? Poviem vám niečo, čo sa vám ani nesnímalo. Čo sa stalo? Diego Roberto do rieky hodil. Áno, a preto aj šiel na tú plachetnicu, kde bola Roberta, nie? Ale tá ženská si to zaslúži. Za to všetko, čo nám už urobila. Nie, Viko, ak to naozaj Diego urobil, tak sa mohla pokojne utopiť. Naozaj. Miguel bol na tej istej plachetnici. Prestaňte. Toto je naozaj sila. Druhý polčas, mládež. No tak, šup, šup, hore. No, dobre. S Diegom sa porozprávame potom. Teraz je dôležité hrať, no nie? Tak poďme, ty budeš tiež hrať celý. Nie, ja to neviem hrať. Ale veď ani ja to neviem hrať, ale dobre sa zabavíme. No tak poď. Pred chvíľou som odišla a už aj dohrali bezo mňa. Ale už sme tu. Hej, decká, hráme. Kam mohol zmiznúť ten idiot? Už sa neviem dočkať, ako mu rozbijem hlavu debilovi. Ty tu čo robíš? Roberta, musím ti niečo povedať. Áno, mala si pravdu. Naozaj to bol Diego, čo ťa naschvál hodil do jazera. Tak vidíš, že to nie je žiadny anielik. Ten chlap je odporný. Počkaj, Roberta, kam ideš? Idem ho nájsť. Ja to takto nenechám, ver mi. Nie, Roberta, prosím ťa, nechoď. Ja mám z toho chlapa veľký strach. Pozri, Lupita. Ja sa nebojím nikoho. A už vôbec nie toho idiota, čo má ksicht ako Barbie a neviem, čo si o sebe myslí. Roberta, nie, počkaj! Roberta! Mojím zámerom bolo ísť s Mabel a s Diegom, ale veci sa skomplikovali. Nežiadaj ma o vysvetlenie, dobre? Áno, keď budeme v Londýne, pozhovárame sa. Áno, s Bohom. Pozdrav, brata. Ako sa majú tvoje deti? No, sú trochu nahnevaní, lebo sme zrušili výlet do Londýna, ale dobre. A nie je ti smutno? Odkedy ťa to zaujíma, Mabel? Ide iba o to, že ja som s nimi vlastne nikdy nežila. Ani s Diegom. Ale myslela som na to, že by sme mohli Diegita prekvapiť a navštíviť ho v prázdninovom klube. Láska, prestaň myslieť. Pripomínam ti, že Diego je tam za trest. Ja viem, ale je to môj syn. Až teraz ťa začal zaujímať. Aká si len malicherná. Diegi to bude navždy mojím maličkým, aj keď... Nie, už ním nie je. Aby mohol byť niekto dôležitým, musí sa na neho ísť tvrdou rukou. Nikdy nedovolím, aby bol jeden Bustamante labilný, rozumieš? Nikdy to nedovolím. Začal druhý polčas zápasu, nemôžeš ho premeškať. Je výborný. Poď. Poďme. Čo to robíš? Daj mi tú gitaru! Daj mi ju! Prosím ťa, neháč ju! Stále má 15 000 pesos a podpísal mi ju Santana. Prosím ťa, neháč ju. A? Ja mám hodnotu viac ako milióna. Hodil si ma do jazera. Nie, to bola nehoda. Neháč ju, prosím ťa. Nie, prosím ťa, neháč ju. Prosím ťa o to. Ale čo? Daj mi ju, prosím ťa. Hej! Ustup. Neháč ju. Najprv mi povedz pravdu. Áno. Hodil si ma do vody, alebo nie? Pravdu povediac, áno. A teraz mi daj moju gitaru. Prosím ťa, daj mi. Veľmi dobre. Nie, neháč ju! Ups! Už to nie je gitara. Teraz je to Uhni! domček pre rybičky. Nenájdeš ju, maličky. Iba teraz uvidíš, kto som ja. Kto si myslíš, že si? Hovorím s tebou.
Nebojím sa ťa. Nie? Nebojíš sa ma? Uvidíš, kto som. Pozri, je to veľmi jednoduché. Teraz ťa môžem hodiť do vody, šmykla si sa, padla si do vody a ako vieme, nevieš plávať. Všetci si budú myslieť, že to bola nehoda. Počuješ ma? Bojíš sa? Však sa bojíš, hovorím s tebou. Jasné, že sa bojíš. Veľmi sa ma bojíš, pretože si sa pustila do niekoho, kto má veľkú moc. Si iba slabou napodobeninou svojho otca. Ten, čo má moc, je on. A ty nie si nikto. To nie je také isté. Navyše viem, že ty píšeš tie anonymy. A píšeš o mne veľké svinstvá. Teraz by som nechcel byť na tvojom mieste. Prečo? Prečo? Pozri, nerád si špiním ruky. Ale poznám veľa ľudí, ktorým to vôbec nevadí. A za veľmi málo peňazí urobia čokoľvek. Vypadni! Prepáčte, nevideli ste tu nejakú vizitku? Nie, nevidel. No, bola to taká biela vizitka, nevideli ste ju? Ste si Nie. istí, že ste ju nevideli? Nie, určite som nič nevidel. Počuj, nevidela si ten zápas, čo sme vyhrali. Vyhrali sme 8-2. Celé ich družstvo bolo také nervózne, ako by mali sadru na nohách. A vyhrali sme nad nimi. Super zápas. A ty? Čo ty? Našla si Diega? Áno. Ale radšej by som sa stretla s diablom. Prečo? Čo sa stalo? Ten chalan je naozaj nebezpečný. Nechýbalo veľa a hodil by ma do jazera. A povedal, že ak bude v tých anonymoch niečo o ňom, tak pošle niekoho, kto ma zabije. Nepočúvaj ho. Chce ťa iba zastrašiť. Neviem. Ty si nevidela jeho oči, boli to oči blázna. Pravdu povediac, šiel z neho strach. Ale ty si tie svinstvá nenapísala. Veď jasné, že nie. Ale on verí, že som to bola ja. A ak sa zase objaví nejaký anonym, tak ja budem vo všetkých novinách mŕtva. Nerozumieš? Robí to preto, aby si sa ho bála. A podarilo sa mu to. Ahoj, čo je? Čítaj si ďalej. Všetko, čo autor doteraz napísal, si pozorne a do hĺbky znovu prečítaj. Aké sú podmienky, ktoré určujú, že sme v jednej skupine? Teo, ty si zobral tú vizitku? Nie, ja nie. Akú vizitku? Túto vizitku. Konečne.